Kuriózne, čo sa vám tam stalo pri tom? Alebo čo si pýtali kuriózne? Sadomaso. Ježiši. A vy máte aj taký kostým? Mám. Dúfam, že to nebol detský karneval. A vy ho viete doplniť úplne, že vydetajlovať? S bičikom, so všetkým. A toto kostýmy, ktoré idú, to sú len taká ukážka takých tých rozprávkových kostýmov. Na tu máme nejakých. Ale veď to už sú normálne, že profesionálne kostýmy. Hej, taká rýchla ukážka toto. Takto, ešte klobúk to. Takto, a ešte parochňa. Začnem k vám chodiť. Sa mi to hodí. Mi sa páči. Neberte mi to. Začalo sa mi to páčiť. Áno, chcem byť aj princeznička. Aj mušketiera s vás urobím. Keď si dám teplaky a na to slipy, už som Superman? Áno. Áno. Ale iba doma. Keď oddychuje. No. To si v podstate každé po obede doma, ne? Áno, jasné. Áno, áno. To už na oddychu. A tie kostýmčeky pravdepodobne vy nešijete? To nie. To sú zo zahraničia, nie. Alebo sa to dá niekde nakupovať z divadiel? Neprezradím vám to, to by potom každý si dal. Ja som to jednej dáme raz prezradila, o dva baráky ma ďalej požičovňu. Takže už ježiš! Vážne, ale... Dobre robíte. A keby som urobil takú vec, že chodím k vám každý deň si požičiavať, no. Až vám to vypožičiavam všetko, otvorím si to ja. Aj tak sa dá. No, tak keď pôjdem do penzie, ja vám to darujem. Koľko máte tak kostýmov, aby ste naozaj... Detských kostýmov okolo 500, ja sa tomu venujem. A dospelých tak okolo 1000. A takže, keď je firemný večerok a nejaký tematický, oblečiete celú firmu. A prepáčte, v ktorom meste to máte? Petržalke. V samotnom hlavnom meste. A tí chlapi, keď si to skúšajú, oni sa musia pred vami povyzliekať? Úplne. Tak to je pekná práca. Ale dobrovoľne. Dobrovoľne? A robí to niekto aj bez vyzvania? Ale tak áno, stalo sa mi. Si to sadomaso predstavil. Že prišiel pán také dobrej nálade, išla som ukázať kostým, ja on to stal v trenkách a hovorí, páni, oblečete ma? A hovorím, reku, a to ste sem na to prišiel, aby som vás obliekla. Ale tak nakoniec akože sa začervenal, ne, že také trápne to bolo trošku pre neho. Ja som sa zasmiala, ako však aspoň sa popozerám, keď už inšie nič. No. Takže, stalo to za ten pohľad? Ale tak... Chlap v trenkách vždy stojí za to. Presne. Ponožky mal biele. No, tak to je úplne. Obliekla som ho, vyhral prvú cenu, to bol nejaký firemný večierok v zahraničí, takže bol veľmi, veľmi spokojný. A za čo ste ho obliekli? Za vodníka. Ja, lebo mali mať niečo európske a vodníci sú len v rámci Európy. V zahraničí nepoznajú. To ja som kedysi prezentovala na festivale vodníkov vodničku a viem, že v Anglicku nevedeli, čo je vodník. Tam mali ako vodného muža, alebo Neptuna mali. Ale preto vodník, odišli z EU. To je len tu. No, úplne, boli vodníkov. Ja by som si od vás išiel požičať kostým, lebo sa tam človek aj veľa dozvie, aj sa porozpráva. Ja vždycky hovorím, že kto ku mne príde, keď si ja nevyberie, aspoň zážitok si odnese. Alžbetka Šikulová. Ďakujeme veľmi pekne.